Krásny deň vám prajem. Vítajte pri novom vlogu. My sme práve na prechádzke, je pondelok a teda vrátili sme sa nedávno z dovolenky. Vlog ste už dúfam, že videli. A teda to, čo je tu za počasie hnusné, akože to už som sa rozlúčila s letom. No každopádne vyťahli sme zimné bundy, overali. Ideme nejak prežiť toto počasie a naladiť sa na jesennú vlnu. A teda jesen sme išli vítať do Medickej záhrady, išli sme sa tam trošku poprechádzať a musím povedať, že tohtoročná jeseň v Bratislave bola absolútne nádherná. Farebné stromy, slniečko, bažanty, kvietky, no každému odporúčam sa na jeseň prejsť v Medickej záhrade a budete naladení tak, ako ja, že hneď budete mať aj chuť piecť jesenné koláče. Tak som si rovno spravila jeden mrkvový koláč. A teda postup bol veľmi jednoduchý. Zmiešate si všetky ingrediencie, bachnete do toho mrkvu, dáte to zapiec a navrch potom ešte dáte takú tú bielu plnku z mascarpone. Ja som namiesto mascarpone použila tvaroh, lebo však fitness lifestyle a bolo to výborné, takže odporúčam rýchlovka mňam jeseň. Je piatok a dnes nám majú prísť kamoši na víkend, aby sme sa trošku, síce s deťmi, ale o to silnejšie porozprávali, zabavili, možno prípadne zahrali si aj nejaké spoločenské hry. A manžel, prosím pekne, ide robiť domáce pice. Tak, verím, že to dopadne dobre. Krásne dobré ránko, kamaráti. Viete, čo je skutočné bohatstvo? Nájsť si kamarátov, ktorí vám po ťažkom sobotnom večeri spravia takéto raňajky. Ďakujeme, Adi, ešte raz. Bolo to výborné. Dámy a páni, múdro tohto víkendu. Víkend s kamarátmi s deťmi už nie je rovnaký víkend ako ten víkend s kamarátmi bez detí. Ideme sa teda radšej vyvenčiť von. Poďte si to s nami užiť.
Ale teda samozrejme, aby to nevyznelo zle, ten víkend bol perfektný, užili sme si to. Samozrejme, že boli nejaké tie komplikácie s deťmi, so spaním a podobne, ale bolo to super a viac sme ani netočili, lebo sme si užívali spoločnosť našich super kamošov. Ani neviem, ako prebehol tento týždeň a zasa tu máme piatok. My sme práve na ceste na Kysuce, pretože ideme s kamarátmi na chatu. A aj sa veľmi tešíme, aj sme plní očakávaní, ako to celé zvládneme, nakoľko tam budeme dokopy mať až 5 detí. Ale teda máme zarezervovanú krásnu chatu na konci dediny, kde je už ďalej iba les, v srdci prírody. Máme tam výrivku, kotlík na guláš, takže verím, že si to spolu užijeme a že budeme mať jeden skvelý, relaxačný víkend.